Celý život bojujem medzi realistickým zobrazovaním a abstraktným a inými spôsobmi. Hľadám si cestu. Myslím si, že v tom mojom už vyššom veku sa dostávam bližšie aj k tej abstraktnej gestickej tvorbe. Dokonca posledné veci robím s presahom a transponujem vlastnosti hudby do vlastnosti obrazu a dávam aj hudobné názvy alebo reagujem obrazom na nejaké hudobné veci. Takže stále mám pocit, že sa to vo mne vyvíja, že čo si vždy hľadám. Nevedel by som sa zaškatulkovať do nejakej kategórie. Mnohokrát som zažil chaos, mnohokrát som zažil prísne a striktné veci, takže som si uvedomil pocitovo, že ten chaos, aj ten poriadok v živote človeka sú stále vedľa seba a že vlastne ani bez seba existovať nemôžu, lebo ak by som sa pokúsil vyjadriť vytvarným jazykom nejakým chaos, tak by nevynikol, ak by tam nebolo niečo úplne opačné, ako je prísna disciplína, napríklad na tomto obraze geometria, trojuholník, ktorý je takým vyjadrením prísnych vzťahov geometrických. Tým, že rád chodím do prírody, ja som vlastne súčasťou prírody, súčasťou podtatranského kraja, samotných Tatier. Pozorujem tie vzťahy v prírode, pohyby živly. No a v jednom momente ma nejak z podvedomia napadlo, čo by sa stalo, ak by prišiel k nám živel a začal všetko ničiť. Alebo proste aj z takého pohľadu, že v čom je krása živlov, lebo aj tým sa zaoberám v prírode. No a z podvedomia mi vychádzajú niektoré obrazy, aj konkrétne tento tornádo. Je vlastne, neviem prečo sa to deje, ale to pozorujem v celom svojom živote, že niekedy namalujem veci, ktoré ma prekvapia po rokoch, že sa stávajú pravdou. To sa mi stalo už viackrát, niekoľkokrát a tým pádom ma to nutí využívať pri tvorbe aj nejaké podvedomé veci, ktoré vychádzajú z neznáma, ktoré neviem sám zdôvodniť. Výtvarná tvorba, človek ju používa, aby sa realizoval, že by vyjadroval svoje emócie, pocity a dával to aj ostatným ľuďom najavo, ale neviem to ohodnotiť alebo vytriediť, že ktorý z obrazov vlastne čokoľvek urobím, tak to beriem veľmi vážne, zodpovedne a si to hladím, proste si to hladkám, že je to dobre, tak to malo byť. Aj po rokoch sa k tomu vraciam, o čom svedčí aj napríklad názov výstavy Časorez. Čiže ja som si urobil nejaký rez tej mojej tvorby do minulosti. Dokonca som niektoré diela vybral akoby spoza skrine alebo spod koberca a znovu som ich používal a vznikli dielka, ktoré majú niekoľkoročný vývoj. Dokonca mám obraz Oheň, ktorý vznikol v roku 2001 a v roku 2021 som ešte do ňoho zasiahol. Naposledy, dúfam. Je to proces, že sa to stále vyvíja, že ten faktor času, alebo tú dimenziu časovú, tak ako v hudbe existuje časová dimenzia, tak sa snažím aj v tej hudbe napodobňovať aj výtvarnú tvorbu, alebo dostať ju do nejakej časovej dimenzie. Cítim, povedzme, určité veci nejak inak, tak doplňam, rozširujem, ale nerobím deštruktívny zásah. Robím zase kreatívny, tvorivý zásah do toho a opatrne, s úctou k tomu, čo vtedy bolo a čo chcem teraz. 10 rokov dozadu som sa venoval portretovaniu seba samého, ale nenechal som to len na nejakej vonkajšej podobe, čo samozrejme mi nedalo, aby som si aj to vyskúšal, ale som sa zamyslel nad tým, že prečo vlastne maľujem, a že aký to má zmysel a tak ďalej a napadlo ma, že keďže sa dívam do zrkadla, takže to skúsim namaľovať tak, ako keby ja som priamo na to zrkadlo maľoval a dotýkal sa štecom a vlastne ten autoportrét, divák má pocit, že sa díva na plochu zrkadla, cez ktorú prechádza štetec a dotýka sa toho priestoru až za zrkadlom a ťahám akúsi pomyselnú červenú čiaru a vlastne neviem, kam to celé smeruje. Beriem to tiež vážne. Preto sa rád dívam aj na ľudí, ktorí sú na výstave a sa s nimi aj rád porozprávam, že čo hovoria, ako reagujú a uvedomujem si, že vlastne ten obraz je dokončený, až keď ho vidí divák a keď nejak sa prejaví. Že buď niečo povie, alebo má z toho radosť, alebo tiež
vydá nejaké emócie a vlastne tým širokým oblúkom od autora až po diváka sa to nejak uzavrie a vlastne dielo je hotové. To dielo skryté niekde v tieni, v pivnici alebo na pôjde ešte nič neznamená. Až keď uzrie svetlo sveta, ak ho uzrú diváci, tak vtedy je živé a vtedy je ukončené. No myslím si, že človek potrebuje umenie a v podstate celá história ľudstva je toho dôkazom, že vlastne to umenie je nevyhnutná súčasť života. Emocionálne je to nevyhnutná zložka života. Aj ten najobyčajnejší človek, povedzme, alebo najmenej vzdelaný alebo najchudobnejší, že sa poteší, keď má niečo s umením, aspoň chvíľočku, alebo nejaký predmet, alebo si postaviť dom, peknú záhradu. Proste stále je to o umení. Niečo ako dizajn, umenie a život.